Svietnik z paličiek pôsobí celoprírodným dojmom a predsa je celkom bezpečný. Jeho výroba nie je navyše vôbec náročná. Budete potrebovať len lepiacu pištoľ, paličky, ktoré nájdete pri prechádzke v prírode, podľa potreby nejakú tú ozdôbku, kahanec a sklený pohár. Aby paličky na pohári dobre držali, dôkladne ho pred lepením odmastite kvalitným saponátom. Pri utieraní dajte pozor, aby ste sa vonkajších stien pohára zbytočne nedotýkali, pretože by ste ich mohli opäť zamastiť. Paličky, ktoré si treba najprv polámať na požadovanú dĺžku, postupne pripevňujte k poháru pomocou lepiacej pištole. Na záver ho môžete ozdobiť mašličkou, napríklad z prírodného lika. Opäť sme ju radšej na niekoľkých miestach prilepili a rozhodli sme sa ju ešte doplniť o drobné plody jelše. Napokon si svietnik prezrite a ak na ňom ostali ešte nepekné vlákna z lepidla, odstráňte ich. Vložte kahanček, zapálte a tešte sa z príjemného svetielka.